Pokoj, bratia a sestry, všetkých zdravím a prajem požehnanie pánovo. Tak sa zase stretávame cez vysielanie, pravdepodobne ešte niekoľko takýchto vysielaní bude a potom som presvedčený, že sa uvoľní opatrenia a budeme sa vidieť. Velice sa na vás teším, keď budeme spolu oslavovať Boha, chváliť pána, zažívať obecenstvo jeden s druhým. Velice sa teším, že veci sa dajú na poriadok, ale zatiaľ musíme takto vydržet. Áno, aj takto je preskúšaný náš vzťah s Bohom a verím tomu, že ste v dobrej kondícii, že sa modlíte, čítate Bibliu a chválite pána. Takže poďme chváliť Boha. Všetkého pán, on sám sil všetký krás, z lásky nás zachránil, naše duše spasil. On je jediný král, on spasil všetký krás. Volá sa Ježíš, Mesiáš, túžim to Zjaknem, lebo si so mnou ty.
vždy útechou si mi. Áno, len dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať. Áno, len dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať. Oba, si môj pastier, budíš ma popasťať zelený, a k tichým vodám privádzaš ma, silu moju obnovuješ. Aj keď tu dojím, pôjdem, ničoho sa nevzdachnem, lebo si so mnou ty, vždy útechou si mi. Vodíš ma po pastvách zelených a k tichým vodám privádzaš ma, silu moju obnovuješ. Aj keď údolím pôjdem, ničoho sa nezľaknem, lebo si so mnou ty, vždy útechou si mi. Bývať bude v dome Pánovom, s ním na vrchu.
chcem v nebesiach na veky žiť, počúvať anielov, keď chvála ti znie, s nami spieva. Halleluja, svätý, svätý, všemohúci, Boh a Pán, ty si hodný večnej slávy, všemohúci, Boh a Pán. Môžem byť bližšie tvojmu srdcu, milovať ťa, nenávidieť hriech, vidieť ako suché kosti ožijú, s nami spievaj. Vyslovením mena Ježiš, on je slávny kráľ. Nič nezmôže moc pekla, nik nemôže obstáť. Pred jeho prítomnosťou slávy, on je Boh a Pán. Boh a Pán, Boh a Pán. Halleluja, svätý, svätý, všemohúci, Boh. Thank you.
Čekaj.
Drahí bratia, takže ktorí veríte, že Božie dielo má svoj význam? Ja verím, že má. Ja verím, že treba do neho zasadiť svoj život. A ktorí veríte, že Božie dielo má budúcnosť? Ja verím, že má. Vyústí to do stretnutí s Ježišom a do tej doby máme veľa, veľa práce. Chcem všetkým poďakovať, ktorí ste nás podporovali aj tento rok v taký proste nepohodlný, ktorý možná pre mnohých bol stresujúci. Ďakujem všetkým, ktorí nás podporujete a ďakujem všetkým, ktorí ste nachystaní podporovať nás aj do budúca. Lebo teraz sa pripravujeme na to, aby evangelizácia mohla expandovať. Viete o našich projektoch, nechcem to znovu opakovať. Ďakujem ešte raz za to, že umožňujete, aby církev mohla fungovať a fungovala dobre, na vysokej úrovni, aby sme mali kvalitné veci, aby proste všetko bolo tip-top. Aj vysielanie samozrejme niečo stojí, aj tie inštitúcie, ktoré máme, tak pre vás čo stojí. Za srdce ďakujem. Urobíme zbierku. Haleluja. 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 Nebeský Bože, prosím, aby si požehnal každého, aby se nebál, aby se nestrachoval, požehnej každého, aby si nekladl otázky, čo budem jesť, čo budem piť, aby z něho padlo bremeno. Prosím, aby si každému dal dobrú prácu, zakázky, aby k němu prišli financie, aby mal uhradit všetky potreby, lebo všetko nám je pridané. Ďakujeme ti za to, že keď hľadáme Božie kráľovství na prvom mieste, všetko ostatné nám je pridané, tak se modlím, aby si všetky potreby mojich bratov a sester naplnil, nielen v minimálnej miere, ale v hojnosti, v mene Ježíš. Amen. Dobre, dneska budem hovoriť o jednej téme, ktorá je aktuálna. Aj keď by som rád pokračoval o viere, lebo viera je aktuálna stále, hej, a verím k tomu, že se zase vrátime, anebo periodicky budeme vracet k viere a odporúčam vám teda, abyste si vypočuli ty posledné dve kázně na tuto tému, lebo jsem se snažil skutečně nějak z jiného úhla pohľadu se na to pozrieť a znovu hovorím, že viera je strašně důležitá. Viera je, viera funguje a treba se s ní zaoberať. Hej. Já jsem v jednej tej kázni hovoril o tom, čo vlastně viera není a čo bežně robievajú nebo robievali jsme kresťania a myslí si, že to viera je. Hej. Ale teraz to nechci opakovat, ale skutečně jsou to veci, kde viera chýba. Hej. Takže napravme to a nech vo všetkom, čo robíme, vo všetkom, čo hovoríme, vieru Boh nájde, lebo znovu opakujem, bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. A pán hovorí, že nájdem-li vieru, keď sa vrátim. Hej? Takže áno, viera je dôležitá. Ale prosím vás, ja budu teraz hovoriť o vytrhnutí. Hej? Ja som asi už v priebehu týchto obmedzení o tom hovoril, ale idem o tom hovoriť znova. Idem hovoriť o vytrhnutí, hlavne idem hovoriť o tom, ako sa na vytrhnutie pripraviť. Prečo? Lebo doba je taká, že skutečne každý sa zamýšľa, čo bude, lebo každý vníma, že sú zmeny, ľudia si kladú otázky, čo sa deje, aký bude svet po korone, či vôbec bude nejaké po korone, čo s vakcínou a tak ďalej a tak ďalej. A tie otázky sú viac menej legálne, hej. No a pomáha tomu aj to, že vychádzajú knihy o vytrhnutí a ja dostávam otázky, prečo sa nevenujem vytrhnutí, prečo o ňom nehovorím, prečo nehovorím o vytrhnutí, aby si ľudia mohli pripraviť. Prosím vás, trochu spozorníme. To, že veríš vo vytrhnutí, ešte neznamená, že se pripravíš na vytrhnutí. Hej? A práve tu sa robí veľké chyby.
lebo práve píšu sa knihy, ktoré možná zhromažili určité fakty, dali si práci, ja neviem, s výskumem znamení nebeských, krvavé mesiace, dali si práci s preštudovaním zjavenia Daniela a tak ďalej. To sú tie texty, ktoré každý musí proste prejsť. Aj. A možno, že aj fakty sú správne, čárka, ale ten výsledok, to, ako sa pripraviť, je mylný. A toto nám tu prebieha pred očami, lebo skutečne mi píšu ľudia s tým, že je treba sa pripraviť, ja to viem. Jenže práve vplyvom týchto knih tá príprava na vytrhnutie je minimálne čudná, hej? Lebo tie knihy a tí učitelia, ktorí rátajú proste roky a čo sa bude dělat a tak ďalej, v konečnom dôsledku odpovede na to, ako sa pripraviť, dávajú špatné, lebo veskrze sa jedná o ľudí, ktorí v církvi sa neosvedčili, nemajú podpis Svätého Ducha za svojím životem, že by za nima byl zástup učeníkov, čo je nevyhnutné samozrejme, vyslovujú myšlenky, ktorýma možná, že aj udivujú ostatných, lebo ako som povedal, možná, že tie fakta sú správne. Hej. Takže budeme hovoriť o vytrhnutí. Tak ja chcem zaprvé povedať, že ja, ak mi napríklad píšete, že bude vytrhnutí, prosím vás, ja o tom viem, ja verím, ja verím ve vytrhnutí, hej. To je klasická evangelikálna teológia, nebo súčasť teológie, súčasť novozrodenskej viery, že príde pán a jeho príchod bude na dvakrát, najprv sa stretne v oblakoch církvy a potom sa postaví na Oleveckej hore. Tomu to je proste, ja tomu verím, hej? Ja nie som proti tomu. Ja úplne verím to, že tento okamih bude a je o tom napísané v 1. Tesalonickým 4. Hej, od 13. verša do 18. A nebudu to čítať z jednoho dôvodu, lebo to čítame často a prečítajte si to, lebo to by mal vedieť každý. Hej. Toto je na konci, je v 18. verši. Takže sa potešujte navzájem týmito slovami. To znamená, jedno z našich potešení je, že bude vytrhnutie. Hej. Aj teraz vám hovorím, že bude vytrhnutie. Ale treba sa správať tak, aby sme skutečne boli vytrhnutí. Takže ešte raz to poviem. To, že niekto verí, že bude vytrhnutý, ešte neznamená, že bude vytrhnutý. Hej. Na to sa treba náležite pripraviť. A opakujem, že tie rady, ktoré teraz sú populárne, v podstate hovorí, že treba stiahnuť, posvetiť sa, s tím, že vlastně ani nikdo nepovie, jakým způsobem, lebo posvětění samozřejmě, jako preběhá posvětění cez Boží slovo, cez Svatého Ducha a zapojení našej vůle. Hej? Takže 1. Tesalonickým, hej? 4, 13 až 18, tam je o tom, že bude taká udalost, že žijící veriací, ktorých život bude v vyhovujúcom stave, pôjdu k pánovi v oblakoch. Hej. Táto událost je takzvané prvé skresenie, anebo ešte lepšie povedané súčasťou prvého skresenia. Hej. Nie prvotina, je to prvé skresenie. Potom bude druhé skresenie úplne na konci, čiže prvé skresenie prebehne tak, Pavol hovorí, že nepredbehneme tých, ktorí zomreli v Kristu, takže títo vstanú, hej, títo vstanú. Potom my, je napísané, ľudia si myslí, že všetko prebehne v okamihu, hej, nie. Tam je napísané, že v okamihu my budeme premenení, takže najprv vstanú tí, ktorí zomreli v Pánovi, to znamená, od
prvého člověka, který se obrátil, který uveril Ježíša, až po těch lidí, kteří teraz zomírají v Pánovi, tak tí budou vzkresení. Potom je napísané, že my se k ním přidáme a razom budeme premeněni v ústrety, vytrhnutí v ústrety Pánovi a budeme premeněni, nebo ta generace bude premeněna a ich těla budou premeněné. Hej. Dalším důležitým faktom je, že klasický výklad je, kedy bude vytrhnutí. Větě? A tu už ľudia pletu jabka a hrušky, lebo například pri vakcíně jsem vysvětloval, že znamení šelmy je v určitom historickom okamihu. Toto je prostě zapísané, keď už Antikrist bude na scéně. A klasická teologie je, že vytrhnutí jsou dve základné linie. Obidve můžeme prijať, obidve mají svojich protagonistů. Jedna je, že bude vytrhnutí před 7-ročným súžením a druhá je, že bude v prostriedku. Hej? 7 rokov to nepustíte v Biblii veľakrát dokola. A jedna hovorí, že to bude predtým, dokonce to může být ešte predtým, než začne 7-ročné súženie. A druhá hovorí, že to bude v polovičke. Môžu byť obidve, ale dôležité sú určité fakty, hej? Že niektoré veci prostě my, nebo tí ľudia, ktorí budú vytrhnutí, zmizia, nezažijú. Vrátanie číslování 666, hej? Takže na to treba velice opatrně. Možná k tomu pridám jeden text, Tesalonickým otočíme list a tam je druhá. A teraz tam je taká výpoveď, že ako to bude, alebo čo zbraňuje tomu, aby se zjavil Antikrist. Hej? Tak druhá kapitola, druhý Tesalonickým. A nech vás nikdo nezvede nějakým způsobem, lebo den Kristov nenastane, kým prv nepríde odpadnutě a nebude zjavený člověk hriechu, syn zatratenia, který se protiví a povyšuje nad všetko, čo se zvoje Boh. Lebo čemu se dává božská čest, takže se posadí do chrámu Božího jako Boh a bude se vydávat za Boha. Toto bude v polovičke toho 7-ročného období. Hej? Kde se posadí? Samozřejmě v chráme v Jeruzaleme, který ještě nestojí. 6. verš. A teraz to, čo zdržuje, viete, aby bol zjavený vo svojom čase, lebo tajomstvo bez zákonnosti už pôsobí, ale až by ten, kdo zdržuje, bol odstranený zo stredu. Takže nezažijeme určité veci, lebo otázka je, čo alebo kdo je to ten, kdo bude odstranený zo stredu. Hej? Poviem vám, čo se běžně hovorí. Hovorí se, že Svätý Duch, čo je teda dost zajímavá myšlenka, lebo ako můžeš zobrať Svätého Ducha z niekadiaľ, hej, zo zeme, bude zobratá církev. Čiže keď se hovorí Den Pánov, tak prosím vás, to není sobota ani neděla, ale Den Pánov to je Den súdu. Hej? To je Den súdu. A to si Boh vyhradil na to, aby súdil a všetky tie veci posledních časov, aby ľudstvu zrátal. Je napísané, že ten, kdo zdržuje, bude zobratý. Já úplně jsem presvedčený, že to bude církev. Hej? To znamená, že tie veci, tie najväčšie rany, ktoré opisujú zjavenie a tak ďalej, proste jednoduše my neuvidíme vrátanie značkování na ruku a na hlavu. Znovu opakujem, není to vakcína, hej? Respektíve určite to není táto vakcína, nebo vakcíny, ktoré teraz prichádzajú na trh, hej? Já jsem dostal takovou výtku, lebo já jsem povedal jednoduchou věc a trvám na tom, že
že za prvé z duchovného hlediska, ak sa niekde dá zaočkovať, nestratí spasenie, hej? A či sa dá zaočkovať, alebo nie, je jeho vec a je to vec jeho, jeho svedomia, je to vec, je to vec jeho názoru, svetonázoru a je to vec, ako vyhodnotí celú záležitosť nebezpečí vakcíny nebo nebezpečí nákazy covidom. Je to prostě jeho vec a na tom trvám. Hej. Dostal jsem reakcie, že to je velice alibistické. Nie, já na tom trvám, že tak je. Hej. Je to tvoja vec, či se necháš zaočkovat a nech tě nikdo neodsudí. A ak sa nedáš, nech to nikdo neodsudí. Prostě to je, znovu to opakujem. A vôbec bude zajímavé, čo ešte okolo toho sa všetko udeje. Takže vytrhnutie. Ja vo vytrhnutie verím, opakujem, hej. Ale dôležité je pripraviť sa. Nesúhlasím, jednoznačne nesúhlasím s tým vyučovaním, ktoré dáva zlý výsledok, ako sa pripraviť. Lebo hovorí sa o tom, že treba všeho nechať. Dokonce ľudia hovorí, že treba prestať evangelizovať. Nikdy nebude treba prestať evangelizovať do posledné chvíle. Lebo napríklad v Matúšovi 24, kam sa dostaneme za chvíli, je vo 14. verši a toto evangelium bude kázané do všetkých končín a potom príde konec. Čiže príprava na vytrhnutie jednoznačne súvisí s kázaním evangelia, s vyučováním a s dalšíma vecami. Hej. To, že niekto napríklad se odtrhne od práce, od žatvy a teraz bude doma a bude tvrdiť, že má úžasný vzťah s pánom a že se pripravuje na jeho príchod, je veľká lož. Ja tomu proste neverím ani trochu. Ľudia hovorí, aké úžasné chvíle zažívajú, aké navštívenia zažívajú vo svojej komórke. Dobre, ja ti to neberem. Nech máš obecenstvo s pánom, ale ak by to bola skutečná realita, tak ťa pán pošle do žavty. Vždy to tak bolo. Dobre, takže prosím vás, ako sa pripraviť, hej? 24. kapitola Matúša. Takže téma je, pripravme sa na príchod pánov, hej? Snad by som povedal k tomu ešte to, že je možné podľa písma sa pripraviť. Hej. To je velice dôležité, lebo pán povedal, že máme určité veci urobiť. Keď je podľa písma urobíme, tak je to v poriadku. Hej. Lebo normálne tradiční veriaci sú presvedčení, že nie je možné vedieť, či som pripravený na stretnutie s Bohom alebo nie, čo je proti písmu. Lebo písmo hovorí, že Duch Svätý svedčí nášmu duchu, že sme deti Boží. Hej? To znamená, máme v sebe svedectvo, áno, že sme urobili všetko, čo je treba a sme pripravení. Hej? Čo sa týka vytrhnutia práve, tak ja som teraz doraznil, že áno, verím a že áno, súhlasím, že je treba o tom hovoriť, lebo pravdepodobne, ak chodíte do kostola, tak ste v živote o tom nepočuli. Hej? Ja som nepočul napríklad, že by nejvyšší predstavitelia historických církví pripravovali ľudí na druhý príchod pána Ježíša Krista. Hovorí sa o tom, že uvedeme církev do 3. tisícročia a tak ďalej, ale nikde sa nevyučuje o tom, že bude vytrhnutie a pravdepodobne ľudia v kostoloch v živote o tom nepočuli, čo je zlé, hej. Je to nesprávne, to znamená, že církev sa má pripravovať na vytrhnutí, potešujte sa týmito slovy, hej. Tak by bolo dobré napríklad aj v kostele, keby jeden veriaci povedal druhému, priprav sa na vytrhnutie, ale pravdepodobne v dnešnej dobe by se spýtal, a čo to teda vlastne je. Dobre, teraz som hovoril těm, ktorí ste o tom nevedeli, alebo v tom nemáte jasno, hej. Dobre. 24. kapitola Matúša, tam je reč pána Ježíše Krista a je treba jej rozumieť, už som o tom hovoril, ale poviem to znova. 24. kapitola
A 25. dokonce je jedna reč. 26. končí a stalo se, keď dokončil Ježíš tieto reči. Hej, to znamená, že potom se venoval inému, ale tieto dva kapitoly má jednu celistvú reč. S tím, že verš 1 až 4 se zaoberá znameníma príchodu a potom je v 14. verši a vtedy príde konec. Hej, vtedy príde konec. A potom je od 15. verša do 35. Ježíš hovorí o Izraeli. Tomu je treba veľmi dobre rozumieť, alebo keď to budeš sa snažiť miešať, tak tomu vôbec nebudeš rozumieť. Hej. Teraz sa nebudu venovať 15 až 35, aj keď je to zajímavé. Tam práve Ježíš hovorí, že dávajte pozor, aby to nebolo v sobotu nechoďte si zobrať veci do domu a tak ďalej. Lebo toto sa stane v tom 3,5 ročnom období, v polovičke toho 7-ročného súženia, kedy bude tá pustošiaca ohavnosť, antikrist posadí do chrámu, hej. A tam je varovaní pre Židov, hej. A potom znova začína 36. verš, ale o tom dni a o tej hodine nevie nikto, ani nebeský anjeli. Čiže toto není o tom, že se posadí antikrist do chrámu, ale je to k verši 14 a tam je napísané, že príde konec. Čiže Ježíš hovorí, že príde konec a potom pokračuje 20 veršov, hovorí o Izraeli, takže pre koho bude konec? Áno, pre církev. Čiže tu bude vytrhnutie, potom bude se Boh zaobrať Izraelom a potom se pán zase vracia a hovorí o tej hodine. O ktorej hodine hovorí? Opakuje mne o tom, keď sa antikrist posadí do chrámu, ale o tom, že príde pán na oblakoch. Hej. A potom hovorí do konce 25. kapitoly a sú tam 4 podmienky vytrhnutia. Dobre, znovu to opakujem. Boh nás nenechal v nevedomosti, a Ježíš hovorí o tom dni a o tej hodine nikto nevie. A teraz hovorí v podobenstvách, 4 podobenstva hovorí o tom, ako se máme pripraviť. Tie podobenstva sú následovné podľa poradovníku, ako pán hovorí. Je to vzťah k sluhom, k církvi, k spoluslužobníkom. Potom vzťah ke Svätému Duchu, hrivny, a vzťah Izraeli. Dobre, toto sú podmienky na vytrhnutie. Ale prosím vás, existuje ešte jedna podmienka, ktorá je v 22. kapitole, 22. kapitole od 1. verše do 14. a to je takzvané čisté rúcho. Hej. Prečo toto není zahrnuté v podmienkach na vytrhnutie, preto, lebo to platilo po všetky dni. A samozrejme to bude platiť aj pre tých, ktorí očakávajú vytrhnutie. Čisté rucho, hej. Čisté rucho, to je základná podmienka kresťanstva. Mať odpustené hriechy. Aj teraz, drahý priateľ, ktorý počúvaš, jednu vec si musíš ujasniť, a sice či máš odpustené hriechy, alebo nie. Vždy, keď svedčíte, tak povedzte ľuďom, že áno, si zajímavý človek, dobre, zajímavé myšlenky, ale prosím te, ako si prišiel na to, že máš odpustené hriechy. Keď ti povie, že to nikto nemôže vedieť, tak vieš, že tomu nerozumí, tak mu prosím te povedz, že môže mať. Hej? Že odpustené hriechy môže mať. A nie je možné mať odpustené hriechy bez krvi Kristovej. To je jasné. Bez obeti Pána Ježiša Krista. Minule sme hovorili, akého Boha veríme. A ja som povedal, že veríme toho Boha, ktorý odpúšťa hriechy. Takže čisté rucho. Čisté rucho. To je taký zajímavý príbeh, lebo som dostal otázku, ako je možné, že niekto proste tam bol a bol vylúčený, hej, ako sa tam dostal.
Prosím vás, práve vďaka tomu, že toto sa nevzťahuje iba na vytrhnutí, to je vysvetliteľné. Hej? Keby to bolo v tej 24. kapitole 25. to by znamenalo, že ten človek byl vytrhnutý, uznaný za vhodného a potom vylúčený. Hej? Čiže keďže to není podmienka k vytrhnutí, tak to môžeme stiahnuť na kresťanov po všetky veky. Môžeme napríklad to pripodobniť tej sieti, to je 13. kapitola Matúša, a tam sa hovorí, že evanjelium kráľovstva Božieho ako sieť, ktorá pobere ryby, topánky, čisté tvory, nečisté tvory, všetko. A potom se to povyhazuje. To znamená, tuto je člověk, který reagoval na evangeliu, chodil do kostola, robil určité skutky, ale nedbal na to, aby mal čisté rucho. Víte, a to je věc každého z nás, a zopakujem to znova, toto byla věc každého kresťana po všetky dni, aby mal odpustené hriechy, aby nehrešil, aby bojoval s hriechmi a aby mal odpustené hriechy. Ja vám niečo poviem o hriechoch. Hej. Práve toto súvisí s tým falošným pripravovaním. Hej. Lebo každému je jasné, že sa jedná o hriechy. Hej. Bez posvetení nikto neuvidí pána. Hej. Dokonce je jedna skupina lidí, ktorá si myslí, že bude svatejší ako ostatní, pokání a svetosť, či ako sa to volá. Toto je veľmi, veľmi, veľmi zavádzajúce, hej? Lebo posvetení se týka úplne každého. Hej? Bez ohledu na to, aký má názov církve, tak posvetení se týka každého. Prosím vás, k posvetení. Hej? Treba byť veľmi rozumný v tom, lebo mám takú obavu, že títo ľudia, ktorí skočili na tú svetosť a pokanie, tak se z nich stanú úplne sterilní ľudia. Lebo oni budú zameraní na to, aby náhodou niečo neurobili zle, namiesto toho, aby se orientovali, čo mají robiť dobre. Je veľmi zajímavé, že dostali Pán Ježíš dostal od farizejov otázku. Otázku v 23. kapitole 22, to je kusok ďalej, 23, ktoré prikázanie je najväčšie. A toto je prosím vás dôležitá otázka. Hej? Ktoré prikázanie je najväčšie? Lebo ako viete, farizeji mali veľký problém, lebo tých prikázaní mali strašne veľa a proste a jednoduše museli je prekračovať. Hej. Bola nejaká situácia, napríklad bola sobota a zároveň mali niekoho obrezať a bolo, niekedy sa to proste bylo tak, že oni museli rozhodnúť, ktoré prikázanie je menšie, aby ho porušili a ktoré je väčšie. Hej. Čiže oni to stále radili. Hej. No a toto je trochu nebezpečná vec, lebo Ježíš im odpovedá, že treba srdcom rozsuzovať, lebo najväčšie prikázanie je milovať budeš Boha a milovať budeš ľudí. A prosím vás, milovanie ľudí pre zákonníkov je veľká neznáma, je to španielská dedina. Preto zákonníci, farizejové, nebo kresťania, ktorí si myslí, že sú svetejší ako ostatní, se stanú kritikmi, súdičmi a nebudú mať učeníkov. To je jeden z hlavní znak, lebo Pán Ježiš hovorí farizejom, obcházáte celú zem, aby ste získali jednoho učeníka a keď ho získáte, tak z neho robíte ešte horšího chlapa, ako ste vy. Takže presne tak to je. To hovorím preto, prosím vás, aby ste pri príprave na príchod Ježíša Krista nepadli do zákonníctva, lebo zákonníkov karhal Ježíš najviac. Najviac. Lebo nerobili srdcom, nebyla to skutečne láska k Bohu, to, čo vyjadrovali,
byla to samozvolená pokora, která jich nafukovala, a nemali radi lidí, lebo se povyšovali, soudili. Mysleli, že jsou světější jako ostatní. Dobře, takže prosím vás, otázka je, že či je některý hřích vážnější, nebo ne. Čiže čisté rucho, prosím tě, nehřeš a v případě, že se zašpiníš, pros Pána Ježíše Krista, aby tě očistil. 1. Jánova, 1. kapitola. Keď chodíme vo svetle, máme obecenstvo jeden s druhým. Krv Ježíše Krista nás očistí od každého hřechu. Kdežto, jak se někdo utiahne a sám bude se chcet prostě očistovat bez obecenstva vo svetle s ostatníma, já pochybujem, že to bude fungovat. Dobré. Prosím vás, samozřejmě, že není hriech jako hriech. Někteří lidé tvrdí, že všetky hriechy mají rovnakou hodnotu. Odpověď je samozřejmě, že nemají, hej. Povím vám několko prostě stupňů vážnosti, hej. Tím nechci povedat, že aj ten nejméně vážný je dobrý, například nepravost, je to zlé, hej. Ale my robíme veľa věcí, anebo poskvrníme se vo světě, takže například to, co vidíme, to, s čím se stretneme, to, jako ľudia rozprávají, samozřejmě to je špína na náš život, ale nie je riešení, že se posadíme někde do pustovně a nebudeme nič robiť. Hej, takže prosím vás, za prvé největší problém je vedomý hriech. Hej. Kdo by dobrovolně hřešil? Čo to je vedomý hriech? Vedomý hriech je hriech, který ľudia zhodnotia, že ho neupustí. Dobrovolně ho neupustí a keď budu konfrontovaný s Božím slovom, tak aj tak se rozhodnu, že nie. Podle mojho názoru je to tak a tak. Hej. To jsem vravil nedávno, například někdo se kladní modlám. Dobré, je to z nevědomosti, je na tom určitá tolerancia, ale keď mu to potom pověš, že je to takto, hej? Například Jeremiáš povedal mužom vaše ženy, kadí královně nebes. A tým pověš černé na bělom, že to je zlé, tak ľudia ti odpovedají tak, ako odpovedali Jeremiášovi, a sice to, ohledně toho, čo si nám hovoril, my ťa nepočúvneme. Dobre, tak to je dobrovolný hriech, čiže dobrovolný hriech je, keď někdo bude tvrdit, že to, čo písmo hovorí, asi není platné, a bude ho robiť ďalej. Dobre? Potom závažné prikázanie, závažné hriechy sú porušení prvého a druhého prikázaní, to je okultizmus. Pravděpodobně se budeme muset někdy k okultismu dostat a znovu se na něho pozrieť a znovu hovorím, pozrieť se na to rozumně, hej. Lebo to, čo ľudia vidí za okultismus, to je, prosím vás, to je, já nevím. Keď vám povím, že některý ľudia se pohoršili na tom, že někdo má stromček vianoční doma, větě, to je úplně absurdné. Tolko zloby, tolko zlé je vo světě, že robit si starosti s jedným stromčekom a s prskavkama, no tak prepáčte, to je úplně trapné. Hej. A ti ľudia to mysleli vážně, že prostě to je okultismus, to je pohanstvo a tak ďalej. No tak závažné porušení, závažný hriech je porušení prvého a druhého prikázání, to znamená vstup, kontakt s nadprirozenom nelegálně, hej. Já jsem úplně přesvědčený, že vianočný stromček žádný kontakt se satanom nesprostředkuje. To je hlupost. Na druhé straně, jak jsi nemal stromček, tak buď úplně spokojný, lebo ten, či máš stromček, či nemáš stromček, je to úplně jedno, hej. Ale některé lidé jsou ochotní se s tím zapodívat. Čiže velice nebezpečné je, keď se někdo dostane do kontaktu s duchmi, to je nebezpečné. Hej? Keď někdo používá modly a keď riešili apoštoli
čo majú prikázať pohanom, tak im povedali jednoduché, pár jednoduchých vecí, hej, krv. A potom hovorili, dávajte si pozor na smilstvo a modlárstvo. Hej. Čiže toto písmo nepustí modlárstvo a smilstvo a jedení krvi. Hej, jedení krvi, to, na to by ľudia neprišli. Prosím vás, nejeste krv ani výrobky, kde krv je. A potom sú dve veci, dejte si pozor na okultizmus, veštenie, dejte si pozor na používanie predmetov, na sošky, prívesky, symboly a podobné veci. Nepoužívejte to pri sprostredkovaní kontaktu s duchovným svetom. A potom je tam sex. Sex. To sa nezmení do príchodu pána. A toto je jeden veľký trumf diablov. To znamená smilstvo, sex, sexuálne orientácie, deviace a podobne je na vysokom stupni závažnosti. A z tohto sa treba obrátiť. Hej. Keď to apoštoli považovali za potrebné, tak to považovali za potrebné. Upozorňujem napríklad, že neodkázali pohanom, aby dodržovali sobotu, ako si niektorí myslí. Ale samozrejme ani nedelu. Hej. Takže okultizmus, smilstvo, jedení krvi, toto apoštoli počiarkli, Svätý Duch skrze apoštolov toto vniesol, aby to ľudia nerobili. A potom sú veci, ktoré si ľudia usporiadajú sami. Hej. Napríklad nikto nemá rád notorického klamára. Nikto nemá rád zlodeja. Společnost se vytvára, nikdo nenechá, aby někdo někoho prepadol, ozbíjal, znásilnil, zabil, hej. Čiže společnost si vytvorí sama určitý mechanismus, ale apoštoli hovoria, zdržujte se smilstva, zdržujte se okultismu, modlárstva, združujte se krvi a potom povedali, majte sa dobre. Dobre? Takže hovorím o príprave na vytrhnutie. Je dôležité, aby na nás neboli hriechy a aby zároveň sme neboli zákonníci. Dobre? Čiže chce to jeden rozumný, triezvý postoj. Hlavne, ty sa neorientuj na to, čo nemáš robiť, ale orientuj sa na tom, čo máš robiť. Máš slúžiť ľuďom, máš chváliť pána, máš ho uctievať a máš milovať ľudí. A keď to budeš robiť, budeš mať učeníkov. Keď nemáš učeníkov, znamená, že tvoje výklady sú krivé, nie sú správne. Dobre? Takže to hovorím o čistom ruchu. Takže máme za sebou základnú podmienku a to je čisté rucho, ktoré bylo vždycky zásadné a samozrejme nebude to inak ani v posledných časoch a v tej dobe, kedy čakáme príchod pánov. Hej? Takže znovu opakujem, o čom hovorím je, ako sa pripraviť, ako sa rozumne pripraviť. Odpoviete áno, veríme ve vytrhnutie, veríme, že Boh nám ukázal, ako sa máme pripraviť a podľa toho sa máme zariadiť. Máme za sebou čisté rucho a druhou podmienkou je 24. kapitola od 42 do 51 a tam je napísané, že je dôležitý vzťah ku spoluslužobníkom. Bratia a sestry, čím dlhšie služím pánovi, tak vidím, ako je toto strašne dôležitá podmienka. A chtěl by som z tohto miesta skutečne vyjadriť veľký obdiv, veľké poděkovanie a veľkú lásku všetkým, čo spolubojujeme už roky, rokúce. Nie je to samozrejmosť. Nie je to samozrejmosť. Veď aj Jan píše, že niektorí boli s náma, ale v skutočnosti neboli z nás, lebo keby boli z nás, tak s náma ostali. Hej. Veľa ľudí proste
Áno, veľa ľudí vydrží, hej. Veľa ľudí se nechá formovať v cirkvi, hej. A sú ľudia, ktorí se proste pohorší a obrátí se proti tomu, čo budovali. My tomu hovoríme, že ich semlelo prebuzení, hej. A odpadnú z funkčnej miestnej cirkvi, hej. Berte to vážne, lebo je ta jedna z podmienok vytrhnutia, je služba, ktorá prináša ovoce v miestnej církvi. Hej. To, že niekto sa pripojí k niekomu v Južnej Afrike nebo v Amerike, hej, je prosím vás veľký podvod, lebo nemôžeš sa odvalovať na autoritu vzdálenú a tím zničiť svůj život a nezačlenit se do miestnej církvy, kde je autorita miestná. Je to jasné? Dobre? Takže já vám prajem, abyste skutečně vydrželi až do konca v církvi, která pracuje na žatve, která poctivo bojuje, která samozřejmě není dokonalá, je složená z ľudí, ale právě v tom se formujeme, právě v tom jsme kreovaný na obraz pánov. Takže prosím vás, rozhodně nerobte to, o čem Ježíš hovorí v tomto podobenstve. Nebuďte tak, že se obrátíte v oči spolusluhom, ale ak něco je, tak Biblia dává návod, ako to riešiť, hej. Rozprávať sa, eventuálne napomenúť a potom, keď už nie je možné napomenúť, alebo ten človek sa nenechá napomenúť, tak je postavený mimo církev a Biblia hovorí, nech je ti ako hriešník a publikán. A tu je, čítajme, ale keby povedal ten zlý sluha vo svojom srdci, môj pán ešte dlho nepríde a začal by byť spolu sluhou, jesť a piť s opilcami. Toto je samozrejme obrazne, nemusíš jesť a piť s opilcami, ale dáš sa na stranu sveta. Hej. Príde pán toho sluhu v deň, ktorý sa nenazdá a hodinu, ktorý nezná, rozpoltí ho a jeho diel položí s pokrytcami. Tam bude pláč a škrípanie zubama. Tak prosím ťa, znovu ti radím. Určite v mieste, kde žiješ, je církev, ktorá pracuje na žatve. Začleň sa tam. Podaj sa pod autoritu pastora, vedení alebo kazateľa, to je nastavené a tam nech se tvoj život formuje a buď verný. Vernosť je obrovská hodnota. Takže ešte raz veľká vďaka bratia a sestry, ktorí spolu bojujeme už roky, rokúce. Ešte chvíľku vydržíme a ideme k pánovi. Krásne. Dobre, ďalšie podobenstvo je o rozumných panách. Toto se vzťahuje na olej. 5 bylo rozumných, 5 rozumných nebolo. Je napísané, že byla temnota, že byla polnoc, byla driemota a některé pany ostaly, aj keď už těším trochu hlavy odpadávaly, ale ostaly a dočkali ženicha a je veľmi dôležitý vzťah ku Svätému Duchu, hej, veľmi dôležité. Ja som rád, že sme v tzv. Charizmaticko-letničnej církvi, to znamená, sme otvorení voči Svätému Duchu, budeme ďalej otvorení voči Svätému Duchu, budeme ďalej milovať Boha, ďalej budeme prosiť pána, aby nás naplnil Svätým Duchom, to se môže, hej. A na to, aby si mal plnosť Svätého Ducha, tak potrebuješ 3 druhy pomazania. Prvé je pomazanie vnútorné, to znamená, musíš se znovu zrodiť a musíš mať ty osobný vztah s Bohem, to znamená, ty sám budeš muset
nebo mal by si vedieť, že v tvojom živote sa volá, čo stalo, že si prijal Pána Ježíše Krista, že si sa znovu zrodil, že si zmenil hodnoty, pohled na svet. Mali by to vidieť aj ľudia okolo teba, čiže toto je vnútorné pomazanie, hej? Ktoré ti hovorí, že áno, je Boh, áno, viem, že viem, že viem, my hovoríme, hej? Do vztahu mezi tebou a Bohom nikdo v tomto zmyslu nemůže vstúpiť. To je tvoja vec a záležitosť Pána. Hej? Mají vzťah s Ježíšom Kristom a do toho nikdo nemá právo vstúpiť. Nikdo nemůže rozhodnúť, či máš vzťah s Bohom alebo nie. Teraz dávajte pozor. Nikdo nemůže rozhodnúť, či budeš v nebi alebo v pekle, iba Boh. Iba Boh má tú sílu. Takže toto je to pomazání, které ty potřebuješ. Potřebuješ se znovu zrodit. Hej? Prvá Jánova 2 je to. To pomazání tě vyučuje. Hej? Potom potřebuješ pomazání na službu. To je úžasné. Prosím vás, služebné pomazání je fantastické. Da, ktorí z vás už vedia, čo to je. Prostě to je určitý motor, který určité turbo, na životě člověka, kterého prostě posilňuje a je to fantastické, ale důležité je, aby si mal službu. To je služebné pomazání. Hej? Boh dává službu na to, k čemu tě povolá. Boh najprv vybere člověka, potom ho uschopní, dá mu úkol a ten člověk to má urobiť. Hej? A nebo opačně, vybere člověka, dá mu úkol, pomáže ho a uschopní ho. Například, apoštoli se modlili aj za diakonou, který obsluhovali vdovy. Tu vidíte, že každá činnost církvy je důležitá. Každý v církvi, nech je naplněný Svatým duchom, každý v církvi se může modlit za uzdraveně, každý může získat učeníkov. Se zoberte například Filipa alebo Štěpána, aký to byli fantastický ľudia a ty právě patrili k takýmto diakonom. Takže najdi svoju službu a služ Pánovi a pripravuj sa na jeho príchod. Dobre? Dôležité podobenstvo. A potom jedno pomazanie, to je spoločné pomazanie. A to Boh dáva do určitých církví. Hej? Niektoré církve sú dobré v tom, niektoré sú v tom. Čiže je strašne dôležité, aby si si správne vybral a bol umístený v církvi, lebo tam ta církev má nejaké vedenie, to znamená, že ten, ktorý je ako služobný dar, tak pravdepodobne má určité dôrazy, ktoré mu dal Boh. Hej, nie sme všetci rovnakí, máme rovnakého Boha, ale naša služba sa mení, alebo ak chceš, to vyjadrenie Krista, ako kážeme, to skutečně může být různé. Hej? A nie je možné mať plnost pomazání bez toho, že by jsi znovu zrodený, bez toho, že by si sloužil a bez toho, že by si mal toto společné, že by si mal účast na společnom uctievaní v církvi a podobně. Víte, někdo vám povie, ale já keď se modlím doma, tak já mám daleko lepší zážitky, lepšie navštívení s Pánom. Ja tomu neverím. Treba zanechať proste tieto naivné predstavy a znova to poviem, že ak by to tak bolo, tak donášaš ovoce. To je úplne jednoduché. Hej. Ak by to tak bolo, tak za chvíli v tej komorke nie si sám a máš učeníkov proste. Takže neklame sa. Hej. Hovoríme o podmienkách na vytrhnutí. Potom Ježíš pokračuje ve svojej reči o tom, ako sa pripraviť a hovorí podobenstvo o hrivnách. Áno, toto je tiež známe podobenstvo. Je to Matúš 25, 14 až 30 a tiež je tam rozsudok. Hej. Takže ja vám poviem, že je celkom zajímavá jedna vec na tom podobenstve a sice Pán nepovedal, aby tí ľudia rozmnožovali, aby pracovali s tým talentem. Hej. A prečo? Lebo na to by mal prísť každý. Hej. Potom je zajímavé, že každému dal iné množstvo
inú mieru toho, čo im zveril. A je to úplne jednoduché, keď niekomu dal viac, viac od neho bude požadované. Hej. Niekto z vás je možná šikovnejší, niekto bohatší, ale skutočne sme rôzni a vložme, ale máme rovnaký cieľ a to je spasenie duší našich a potom duše dalších ľudí. A na to máme investovať do hrivny. Takže skutečně, ak například si zarobil miliony, ale nepomohlo to k tomu, aby někdo byl spasený, tak to byly zbytočné peněze. Tu vidíte například, že aj ľudia, kteří jsou velmi bohatí, nechci ji teraz jmenovat, ale to jsou extrémně bohatí ľudia, kteří už nejdou po penězoch. Oni chcou změnit svět. Vďaka tomu, že sú šikovnejší ako ostatní, vedia, ako zarobiť peniaze a vedia, ako sa svet správa. A oni chcú zmeniť svet. A teraz, ak si kresťan a máš nejaké talenty, máš možno, že si šikovný, možno, že si intelektuál. Prosím ťa, na čo? Kdo ti dal ten mozog? Kdo ti dal tie schopnosti, aby si rozumel veci? No samozrejme Boh. Možná ti Boh dal schopnosti, aby si rozumel financiám. Možná, že dobře pracuješ s dětma. Možná, že krásně zpěváš. Možná, že pozbuzuješ lidi. Možná, že víš přihovory lidem. Prosím vás, robme to, lebo máme rozdělné obdarování a rovnaký cíl. A to je spasení duší. Na to musíme pracovat. A celkem zajímavé je, že ten, kdo mal najmenej, čiže mal iba tu jednu hrivnu, čiže iba spasenie, tak s tím nechcel nič urobiť. Prečo? Lebo si myslel, že není na to vhodný. Tak, čo z toho bude mať? Tak, nebudu pracovat pre pána. A pán se rozčulil. Tak poďme a slušme tým, čo nám Boh dal, slušme pánovi. Nech ešte vidíme, skutečne, bratia, nech ešte vidíme v tomto roku veľa spasených ľudí. Nech vidíme další rok, pokiaľ pán nepríde, budeme kázať, budeme krstiť. Nevieme, aká doba nás čaká, či to bude ľahké, či to bude komplikované. Boh je hore a on nám dá múdrost. On nám dá vždy, aby jsme věděli, co máme robiť, ale my nesmíme zabúdať na ten cíl, že Ježíš zomrel za to, aby ľudia boli v nebi a my jsme tí, cez ktorých to koná. Takže poďme a slušme pánovi. Každému hovorím, například si žena, která vychovává děti doma. Dobré, a však se můžeš zúčastnit, dejme to modlitě, alebo věš někomu susedké povedat evanjeliu, věš posloužit pánovi. Pojďme a rozmnožme své hrivny. Tak, drahí bratia, téma je příprava na vytrhnutí. Snažím se borit tě myšlenky, které jsou proti vytrhnutí, aj tie myšlenky, ľudí, ktorí veria vytrhnutie, ale dávajú zlé rady, ako sa pripraviť. Hej. Tak dokazateľne na slovách Pána Ježiša Krista môžeme zistiť, že pán dal rady, ako sa pripraviť a vyhnúť súdu. Hej. Čisté rucho som vravel, to bolo to univerzálne. Potom vzťah k církvi, dôležitý. Samozřejmě, že hej. Já vím, že to zdůrazňujeme často, ale prosím vás, to je novodobý problém. Ano, aj v minulosti bylo, že dejme tomu ľudia opuštěli společné zhromaždění, aj keď byly fantastické, například pravděpodobně s Pavlom muselo být dobré zhromaždění, ale některý prostě malo vo zvyku nechodit. Ale vo všeobecnosti ještě v minulém storočí prostě bylo tak, že každý, kdo se obrátil, tak věděl, že má chodit do církve a bylo to jako myšlenka respektované. Teraz s tím prostě musíme bojovat a povedat lidem právě proto, že je poslední čas, tak nemeňme pravidla. Hej? Potom Duch Svatý, to je jednoznačně zrušující záležitost. Svatý Duch je úžasná osoba.
máme rádi Svätého Ducha, máme rádi duchovné dary, rádi se naplňáme a těšíme se na společné zhromaždění, které bude expresivné, budeme chválit Pána, budeme se radovat, bude to úžasné. Děká Pánovi. Potom důležité hrivny, aby jsme zapojili to, co nám Bůh dal do služby Pánovi. A ostává nám ještě jedna oblast a to je vzťah Izraeli. To je 25, kapitola 25, 31 až 46. Ano, to je, prosím vás, viete, osud izraelského národa bol pohnutý celé dějiny a celé dějiny boli ľudia, ktorí vedeli Izraelcom, ktorí boli prenásledovaní, napríklad v druhej svetovej, to bolo veľmi, veľmi výrazné, keď ľudia napríklad za cenu riskovali svoj vlastný život a život rodiny, preto, aby skryli židov, tak toto se stahuje, prosím vás, na týchto ľudí, hej. Zkrátka poviem jednu vec. Dej si obrovský pozor, aby si nebol antisemita. Kresťan antisemita neexistuje, lebo spása je zo židov. Mária bola čistokrvná židovka, takže si dejte veľký pozor, na to, abyste, ako se vyjadruješ k Izraeli, ako se k němu staviaš, či si antisemita, alebo nie. Verím aj teraz, keď hovorím, tak některý z vás se poburujete, daj si to na poriadok. Antisemita nevojde do Božího královstva, to je úplně isté. Že? A naopak, tí ľudia, ktorí jsou filosemiti, ktorí prostě mají taký pozitivní postoj k Izraeli, tak jsou požehnaní. Požehnaní. Jedna vec, na kterou se těším, že zase půjdem do Izraela, bol jsem asi 30 razy, nevím, a těším se, že tam půjdem. No a celkovo my nevíme, ako sa politika americká politika voči Izraelu zmení, viete, že americká politika prostě, nebo americký prezident má vplyv na celý svět, hej, to je bez debat. A samozřejmě se to premětně, vždy ten prezident se premětně do vzťahu k Izraelu, jednoznačně. Takže budeme pozorovat, či se obnoví zmluva s Iránem a tak ďalej, a tak ďalej. A možná, že bude populárné být na straně židov, možná, že to bude nepopulárné. Ale my musíme být rozhodnutí být na straně židov. Teraz nehovorím o jednotlivých židoch, který nemají dobrý charakter, ale já hovorím o mimoriadnom poslání židovského národa, lebo vďaka ním máme tuto knihu. Hej. Takže dej si to na poriadok, nebuď antisemita a minimálně teda vůbec, ak nejsi za Izrael a nerozumíš tomu, tak se do toho, prosím tě, tak se vyhni. Vyhni této téme, aby ses náhodou nedostal do problému s všemohoucím Bohom, lebo moje téma dneska byla, že doby jsou náročné, zvláštné, jiné, nebudu se věci správat vypočítatelně, nepojdu po těch kolejích, jako šli možná 10 ročia, hej, v našem životě, budeme muset skutečně pozorovat na Pána a já souhlasím s tím, že treba se připravit na příchod Ježíšo Krista, ale jako jsem povedal několikrát, nesouhlasím s tím, ako se máme připravit. Nech nás Pán najde v plnej práci. Keď bude vytrhnutie, nech tě Boh najde, ako sa modlíš, ako někomu svedčíš, ako někoho krstíš, ako se vylieva Svätý Duch, ako se modlíš za někoho, on padne pod Božou mocou, Svätý Duch se vylieva a vtedy budeme zobratí. To je moje prianie. Prosím vás, tak ak chcete, tak se můžete postavit a já se budu modlit. Haleluja.
Haleluja, nebeský Otče, děkujeme ti za to, že se můžeme potěšovat zprávou, že Pán Ježíš Kristus přijde. Úplně tomu veríme, verím tomu, verím to, co hovorí Biblie. Biblia, nie sú to rozprávky, je to úplná pravda. A prosím za každého, kdo se pozerá, aby si tuto pravdu vpísal do jeho srdce, že se vrací Pán, vrací se Pán pánov, Král králov, vrací se Ježíš Kristus, oslávený, vítězný, úžasná osoba. A já ti děkujem za to, že jsem mohl uvěřit, a děkujem ti aj za bratov a sestry, kteří mají obecenstvo s Bohem, který milují Ježíše Krista. Prosím, aby si požehnal, aby si provedl tím, čo prechádzajú. Prosím, aby si ich uzdravil, prosím, aby si zahnal covid od nich. Ja prosím, aby se nikdo nebál, aby s Pánom prešiel všetky problémy, a prosím, aby nikdo nezahorkol. Prosím, aj keď nejaký problém v církvi, nech sa napraví na slávu Božiu, tak, aby církev bola harmonická, krásná, plná milosti, plná lásky, plná darov, plná slávy Božej. Prosím, nebeský Otče, ať se dejú divy a zázraky, a prosím aj teraz, aby si uzdravoval, aby Božia moc se dotkla ľudí, aby si se dotkl jejich potrieb, aby si se dotkl jejich těla, jejich mysli. Prosím, aby si pomazal tých, čo pozerajú, radosťou, milosťou. Pozdvihni ich, nech nemají pocit opustenosti, ale nech vedia, že Pán je s náma. A připrav nás na tie časy, které prídu, keď se církev bude moc zjíst, nech se dějí úžasné veci. Ďakujeme ti za to, že skrze ruky apoštolů se děli divy a zázraky. Pomáž bratov, sestry k tomu, aby uzdravovali, pomáž jich k tomu, aby vyháněli démonov, pomáž jim k tomu, aby mali duchovné dary, aby byli plní věry, a my ti za to děkujeme, chválíme tě v jméně Ježíše Krista. Haleluja. Amen. Šalom, buďte požehnaní, bratia.